Serus zabijak, moje meno je Tučí. Stále som tučný, ale makám na sebe už od septembra. Mal som 154 kg. Dal som dole už vyše 20 kg. Takže ak si tu nový, tak vítaj. Hello, hello. Ak vieš, kto som, tak vítaj. Hello, hello. A toto je moje prvé videjko, ľudia, hej. Bol by som rád, keby ste všetci dali odber. Ak sa pozeráš teraz, tak ťukni na ten gombík a máš neho. Iba gombík mám, hen. Dal si už odber? Ešte nie? Ak si človek, ktorý rád sleduje kokotiny, tak si na správnom kanáli, brácho. Paráda! Fajne! Už si dal odber? Ešte stále nie? Dnes som mal tréning, je nedeľa, mal som ramena, trošku nohy, dal som kardio nejakú hodinu a pol, tak som sa spotil jak prasa, smerdzel som jak hnoj, ale dobre, do leta to musíme dať. Môj cieľ je vyzerať jak Chuck Norris. No ja čakám, či dáš odber alebo nie. Dal si ho už? Stavo! OK, ľudia, nemám toľko veľa čo povedať, keďže je to moje prvé videjko. Musím naspäť do toho prísť a určite sem budem pridávať také videá, že z toho budete v piči. Alebo nič moc, neviem, uvidíme, hej. Takže... Spadol mi telefón. What you looking? Nikdy ste nevideli niekoho robiť videa? Čo si myslíte? Čo idem robiť? Atentát voľaký? Alebo čo? Lebo mám bradu do piči. Go! Už si dal odber. Díky moc! Bol by som veľmi rád, keby ste mi všetci napísali koment, že odkiaľ ste, z akého mesta. Nech vás môžem pozdraviť všetkých. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, hej? Čaute.